My sme prevádzkovali internetové projekty už od roku 1997, ale chceli sme sa posunúť do oblasti vývoja softvéru, kde sme si mysleli, že už máme dostatok skúseností na to, aby sme mohli konkurovať akoby zabehnutejším firmám, ako sme boli v tom čase, a v spolupráci s partiou chalanov, ktorí robili okolo Zoznamu SK, sme založili firmu Lomtech. My sme vlastne boli partia kamarátov, ktorí sme každoročný Silvester oslavovali spolu na chate a v takej malebnej dedinke, ktorá sa volala Lom nad Rimavicou. Takže z toho vznikol ten Lom a k tomu sme pridali Tech. Začínali sme traja, kancelárie sme mali v byte na dlhých dieloch a obchodné rokovania prebiehali v kuchyni. A čo sme si neurobili, to sme nemali. Pričom sme začali s internetovými projektami a postupne sa tie projekty, ktoré realizujeme, zväčšovali a v súčasnosti už pracujeme na naozaj veľkých a zaujímavých projektoch. Celkovo v rámci internetu začínali rôzne e-commerce projekty a e-shopy a podobne. Čiže my sme sa vtedy chytili tej prvej vlny a začali sme robiť prvé internetové obchody, ktoré mali veľký úspech a viaceré z nich fungujú veľmi úspešne doteraz. Úplne v rannom štádiu sme boli ohodnotení ako jedna z najrýchlejšie rastúcich firiem v regióne strednej a východnej Európy. A také isté ocenenie sa nám podarilo zopakovať aj v roku 2006. Do budúcnosti chceme určite ostať firmou, ktorá si udrží také tie vlastnosti, ktoré považujeme za ako keby naše hlavné plus. To je to, že riadíme sa stále takým sedliackým rozumom. Snažíme sa klientov nezavádzať, snažíme sa hovoriť im pravdu, snažíme sa dodávať tie riešenia až do konca. Ja som v Lomtechu pomaly 5 rokov a môžem povedať, že ma tá spoločnosť veľmi oslovila, že Rizo, slovenský kapitál, mladí chalani, Slováci, prišiel som z veľké nadnárodné spoločnosti a oslovil ma nielen ten management, ten tým ľudí okolo, ale aj to, že mali zahraničné projekty. Najväčší benefit firmy? To sú ľudia, ktorí tam pracujú. Ja na to vidím, že to sú všetko kvalitní ľudia, vysokoškolsky vzdelaní, ktorí sú analytici, vývojári, architekti, ktorí fakt vedia, čo robia, a na to treba stavať. Primárne je pre nás dôležitá zodpovednosť, spoľahlivosť, taký nejaký tímový duch, kreativita. A byť flexibilný, to znamená prispôsobovať sa požiadavkám a novým výzvam, ktoré na tomto trhu ako keby neustále pribúdajú, neustále sa to mení. Tí ľudia sa u nás dobre cítia. Nie je úplne štandardné, že človek zostane v jednej firme 10-12 rokov a za to im patrí veľká vďaka. A ten úspech, ktorý firma dosiahla, je určite predovšetkým ich úspechom.